Vodička. Co ten ohník robí? Tatínku, co ten ohník robí? Nic. Co robí? On ma pálí. Co robí? Toto iba robí? Uhasa. Hej, Uhasa. No ty máš byť ako starostlivý otec. A ja sa chcem zaviť a ty mi v tom brániš. Počkaj, ale to sú veci. Aj tu? Oh, lala. Čo je toto? Pozri sa, čo ja mám. Poď sem, poď sem. A ja mám toho celkom dosť. Nerob! Ty máš starať sa. Neber mi tie veci. Dobre. To sú posledné. Ale ty sa máš starať o svoje dieťa, ty ma nemáš zabiť. Toto som vyhral už. Prvé kolo som vyhral. Vieš, aký mám meč? Zbierať si to hru. Aj mám elixíre. Night Vision. Blank. A ja chcem. A čo je toto? Ja už nemám druhý. Neviditeľnosť. Áno. Ja si idem dať neviditeľnosť. A idem sa zabiť. A they are so lesson. Everything. Chcel by som to, mohol by som to zjesť? Nemôžeš. Ňamka. Čo je toto, tatínku? Hovno. Áno, to je fajný papanička. Počkaj, ja to dám také, že sa to môže, ako aj veci. Natáčam. Táto bude také bláknivé video. No ja mi radšej tú hru, že, o čo? Natáčam, o čo si? Co toto je? O, to ma pícha. O, mňa to pícha. Kde si? Pícha ma to. Tacinku. Tacinku. Co je toto, ty môj Pepinku? Tacinku. O, co je toto? Toto je zaujímavé. Co toto je? Toto nič nezajímavé. O, hodiny. Pozice mám. O, tacinku, to prečo? To čo hádžeš? Hej, tacinku, pre teba. O, tacinku, to čo mi robí? Čo mi to robí? To prečo mi to robí? Ale ty ma nemá zabíjať. Tvoje, že ty máš chrániť. Tacinku, a toto je tiež, čo? Čo toto je? Tacinku. Tacinku, neselníku. To je jablčko, to spapkaj. A toto? To ne to. O, tak spávam toto. O, mne sa krúti hlava. Už ma do postielky. Nebíme, mi sa to celé krúti pred očami. Nekrúti. To u mňa vyzerá. Čo ma hituje furt? Poison. Čo? Poison na face? Tak nečudujem sa, keď je to poison 4. A dobré, že mám regeneration. To by ma furt zabilo. Tatinku má to boliť. Tati. Aj. Není žiadny tati. Tati. Nehrám. Ale ty ma máš ochraňovať, to je taká hra. Ale aké tu nemám regen potion a také veci? A myslíš tieto? Tak na tieto? To je Night Vision. Nie, to je water breathing, že keď sa budem chcieť topiť a nejaké je tam ešte rýchlosti, to si ty môžeš dať. Keby náhodou. Ty to máš tiež. Ja nemám rýchle. Ja mám len štít. Štít mám. Ja si... Kaktus! Môj kaktus! V tom spíde sa to nedá trafiť. Kaktus. Nemám shift!
môj kaktus. Ňam. Ja mám jedno slnečečko. Dobre, tak ja sa teda pôjdu hrať ven. Neboj, nespravím nic. Nie, kaktus ma zabíja ma kaktus. Môj kaktus ma zabíja. Zabíja mne kaktus, môj kaktus ma zabíja. Ty si debil. Skode máš? Že to má mať ja legendy. On tu... Ne. Tatínku, a čo sa stane, keď sa mi buchne Pepinku? Môj kaktus, on ma to bije. Tati. Tate. Čo je to? To je... Tati, nechýba ti tohleto? Ne. Waterboarding sa to volá. Hej. To mi nedávaj, že sa chcem utopiť. Neopala sa mi to dať. Nedávaj mi to. Ani som ti to nechcel dať. Neopala sa mi to dať. Môžeš zomrieť. Hej. Sa papá? Tatínku, sa môžem spapať? Toto? Hej, toto? Promiň, tati. To je moja kytka. Ty šmejde, moje tatínku, si mi zebral kytičku. Rybičku. Ahoj, pane skeletone, zabijte me? Zabijte mne. Áno, jej. Ja sa chcú hrať. Chceš jablíčko? Ne, zabil. Jablíčko. Zabitý. Jablíčko. Ono do mňa nechcela jablíčko. Ahoj, ty si? Ty si? Hej, to je fajné papani. Nechaj, nech to spapá. Ja som ho dal na holú ruku. To je moje papa. Chceš? Nerob! Teraz mi to asi uberie aj celý hilt. Mne sa strašne krúti hlava. Musím ísť domov do posteli, ja som asi ochorel. Položíš ma do posteli. Ideme hore. Tati, ideme hore. Mne sa krúti hlava, ja mám trocha životu. Ja idem hore do postele, ja ti ľahnem. Ja budem. Hej, nie, ideš nikde. To sú dia. Daj sem, toto je moje. Aj farebné. Kde si? Zober si to rúžové. Nie, toto je moje, tatínku. Toto pre teba som spravil na hlavinku. To sú pekné topánočky od Renci Inci. Pozri, aké mám ten Renci Inci. Ja si ľahnu. Tatínku, idí si aj ty ľahnout. Ja som totiž nemocen. Ty spíš ve vzduchu. Hajde. Nech sa ide pozrieť, že či ešte tam mám kámo. No fakata. Teraz ja som taťo. Teraz ja som tatínek a ty sa... Daj mi veci. OK, čakaj, tu ti dám akože. A ty budeš ako rozprávať teraz akože malé dieťa. Hoď mi tie veci, čo si mal. Hodil som. To čo si ty mal? Nabíjačky. Tak.
Tak, synku. O! To čo je? Synku, ne. Zapýtam ma popí. K tomu sa nepriblížovať, to je nebezpečný. Synku, to je nebezpečný. To je nebezpečný. Ty si taký trot. Vidíš, že som ja tam ležím. Co je? Poď reset. Ale vidíš, ja som tam. Vidíš ma? Vedel som to. Kurňa, Ja som tie hore. veci musím zabaviť. Poď ešte raz reset. Ty si hore na poschodí? Hej, synku, žiadny zapalovač. Zapalovač. Tak to môžete zapalovač. Hej, nie, žiadny zapalovač. Žiadny, nie. Zapalíme krb? Synku? Co děláš? Co děláš? Čo práve děláš? Nezabíjaj se. Synku, ty jsi zmizel. Synku, ideme. Nie, zasrám. Ten piesok musím zobrať. Dobrze, nemá piesok. Nie, nejdeš sa potápať. Nie. Nie a nie. Hej, nie. Ten piesok som zobral, čo tam vtedy bol. Nie, synku, stoj. Aby sa radšej neutopil. Tak mu dám botán. Rozprávaj na čo? No, nemáš. Kurne. Maťo, ale pozri no. Pozri to, čo je? To je taký krížik. Toto bolo taký krížik. Tamo? Pozri. No, synku. Ne. Nie. Kurva, sa minul. Počkaj, dám peaceful. Ale neutekaj! Nestrať sa z tejto mapy. Poď naspäť na mapu. Ale nerob, debil. Zabil som sa. Zabijem sa. To stihnem, ja si verím. Nie. Ty si mi dal heal? No, idem domov. Žiješ? Domov Počkaj, idem. dokým nezomreš, musíš pobyť. Na čo? Ne, synku, Zabij ma. jdi se mnou. Idem domov. Pešo, sám. Vlastne sám idem. No, zabij ma. Budem ťa šetriť. Ne. Hej, počkaj. Nechod do toho, synku. Mám presne 14 minút.